Toto je Miovel a jeho vedecký prístup k vypadávaniu vlasov. Informácie obsiahnuté v tomto videu platia rovnako pre mužov ako aj pre ženy. Ako môžete vidieť, vlasy, pokožka a cievy tvoria pomerne komplexnú štruktúru. Nazýva sa vlasový folikul. Možno viete, možno nie, vlas má svoj vlastný prirodzený cyklus. Rastie z dermálnej papily, čo sú kmeňové bunky oválneho tvaru. Prechádza 3 fázami a následne odumiera. Hneď ako tento vlas odumrie, začína na jeho mieste rásť nový. Prvá fáza, nazývaná anagénna, je vlastne fázou rastu vlasu. Ako nový vlas začína rásť, vytláča starý vlas von. Táto fáza trvá až 6 rokov. Potom sa rast vlasu spomalí a prechádza z neskorej anagénnej do katagénnej fázy. Táto katagénna fáza je fázou odumierania vlasu. Trvá približne 6 týždňov. Rast sa zastaví, vlasový folikul sa oddelí od kmeňových buniek dermálnej papily a vypadne. Tento proces odstrihne vlas od prísunu krvi a od buniek, ktoré produkujú nový vlas. Po druhej fáze vstupuje vlasový folikul do telogénnej fázy, čo je pokojová fáza vlasového folikulu, trvajúca približne 6 mesiacov. Vlasový cyklus je v každom kroku riadený signálmi z pokožky hlavy a z tela. Niektoré signály, tie modré, hovoria bunkám dermálnej papily, aby začali produkovať vlasy a rásť. Týmito signálmi sú rastové faktory. Rastové faktory sú prirodzené molekuly v pokožke hlavy, ktoré dávajú priamy povel na rast vlasových buniek. Všimnite si, ako tieto modré rastové signály sprevádzajú vlas počas celej anagénnej fázy a podporujú jeho rast. Na druhej strane iné signály, tie čierne, nútia vlas vstúpiť do katagénnej fázy, kedy odumiera a neskôr vypadáva. Tento proces u niektorých ľudí prebieha rovnako po celý život. Vlasový cyklus prechádza 6-ročnou anagénnou fázou a potom na niekoľko mesiacov vstúpi do katagénnej a telogénnej fázy, kedy vlas vypadne. U iných ľudí sa v dôsledku životných zmien tento cyklus skráti a vlasy zoslabnú. Vlas vtedy prechádza všetkými 3 fázami normálne, ale anagénna fáza sa za každým skráti. Výsledkom je, že vlasy začínajú rásť pomalšie a nedosahujú takú dĺžku. Tento proces sa nazýva miniaturizácia. Pri nej je každý ďalší cyklus slabší, kratší a vlas má menej pigmentu, až kým ho takmer nie je vidieť. Hoci vlasový folikul nie je mŕtvy, postupom času dokáže vyprodukovať už len slabé, jemné a sotva viditeľné vlasy. Hlavnou otázkou zostáva, ako udržať anagénnu fázu. Jediný spôsob, ako zastaviť proces miniaturizácie, je predĺžiť čas, ktorý vlas strávi v anagénnej fáze. Ak sa nám to podarí, vlasy budú rásť prirodzeným a zdravým spôsobom, pretože zostanú dlhšie v tejto rastovej fáze cyklu. Predĺženie anagénnej fázy sa dosahuje pomocou minoxidilu. Minoxidil je na Slovensku jediné voľnopredajné liečivo na rast vlasov. Jeho skutočná sila spočíva v tom, že minoxidil spustí tvorbu vlasových rastových faktorov, ktoré dodávajú obrovské množstvo živín a kyslíka priamo k vlasovým korienkom. Tým naštartujú rast nových a pevnejších vlasov s dlhšou fázou rastu. A to rovnako u mužov, ako aj u žien. Minoxidil Miovel je registrovaný štátnym ústavom na kontrolu liečiv. Dostanete ho v lekárni vo veľkom 100 ml balení pre pohodlnú a súvislú liečbu a tiež v 2 silách pre mužov a pre ženy. Minoxidil Miovel žiadajte vo svojej lekárni.